V našom klube BK Lokomotíva Sereď je hlavnou úlohou výchova jedinca. To znamená nielen naučiť po fyzickej stránke, ale hlavne ten všeobecný harmonický rozvoj každého jedného jedinca, každého jedného hráča. V basketbalovom klube Lokomotíva Sereď mám na starosti silovú a kondičnú prípravu a som strašne rád, že môžem aj nejakou svojou časťou prispieť do rozvoja športu mládeže aj u nás na Slovensku. Baví ma práca s deťmi, vidieť ich, ako sa posúvajú dopredu. Máme tu prednášky, máme tu odborníkov na fitness tréning, ktorý je teraz strašne dôležitý a dievčatá sú úplne fantastické. Naše deti dostanú dobrý základ, lebo tu majú dobrých trénerov. Posunie ich to, ak si to zoberú k srdcu, na strednú školu, na vysokú školu, pri ktorej ten basketbal môžu využiť a to je pre nás tá odmena, ktorú od toho očakávame. Klub BK Lokomotíva Sereď mi pomohol nielen ako mladému hráčovi, ale pomáha mi aj ako začínajúcemu trénerovi. Som rada, že tu môžem trénovať, lebo sú tu skvelí ľudia, ktorých to baví a som rada, že môžem aj ja odozdať nejaké skúsenosti deťom. Je to skvelý pocit, ako ukazovať mladým ľuďom v tomto meste, ako sa stať úspešným športovcom, ale aj človekom. Som presvedčený, že deti, ktoré v tomto klube trénujú a budú trénovať, môžu byť konkurencieschopné nielen v rámci Slovenska, ale v budúcnosti aj v medzinárodnom meradle. Basketbalový klub Lokomotíva Sereď napreduje a robíme všetko preto, aby deti v budúcnosti sa mali lepšie, aby sa vzdelávali, aby boli z nich dobrí športovci a dobrí ľudia.